A tí debili, oni si normálne mysleli, že ako ich Šimonko pochovali, že nás chytili s vedrami vody. Oni to normálne chceli dať na analýzu ako dôkaz, že tá voda pochádza z Ukrajiny. Mali okoštovať, vieš? Vy čo robíte, že máte toho piva viac na pulte ako v pohári? Ja nebudem to stále po vás utierať, dobre? Kľud, hej, čo si taká? Čo ťa naškvandá, aký chlop? Ak chceš pivo, tak si musíš počkať, dobre? Lebo mám frmol. Prišla som ti pomôcť, drahá, vidím, že to nezvládáš. Ale práve som tu išla utrieť. No, ale veľká náhoda, že akurát práve vtedy, keď som prišla. Ale ja viem utrieť barový pult. Áno, rovnako ako vieš rozrušovať pacientov v nemocnici. Čo je to? Toto číslo ešte nemáme. Prečo nosíš môjmu synovi takéto opozlosti? On si to vypýta. Áno, on nie je v stave ani aby sa vypýtal na záchod. Ak teba bavia tieto opozlosti, môjho syna do toho neťahaj, slečinka. Môžeme si ho nechať? Charlie.